Svedkovia Jehovovi. Vznikli v 19. storočí na základe mylných názorov pár ľudí, ktorí totálne prekrútili Svätú Bibliu a samotnú podstatu nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Ešte nikto v kresťanskej histórii neponížil Ježiša Krista tak, ako vy, tvrdením, že náš Spasiteľ je archaniel Michael. Prečo tento blúdny názor utajujú a nepovedia priamo? Pretože od človeka, ktorý pozná skutočnú pravdu pôvodného učenia od apoštolov, by dostali po papuli. Vy idete prekrúcať pôvodné učenie? Chcete mi povedať, že Boh pravdu dal svetu po 2000 rokoch? Veď ste vznikli v 19. storočí. To nehovorím ja, ale vaša história. Chodil som s vami, poznám vaše učenie, vaše praktiky a vaše zavádzacie manévre. Ste hanba kresťanstva a poviem to priamo. Vo vašich knihách je jed.